Takže dobrý deň. Takže ja som na Svidania TV s mojím kamarátom, som Mr. Kravata a vidíte, je to môj prvý vlog, vidíte ako moja žlto-zeleno detská izba. Takže spolu s mojím kamarátom sme dávali videa na YouTube. Ja, Mr. Kravata a môj kamarát Doktor Jednooký. Máme videa na YouTube, takže môjim veľkým rivalom je Gogoman TV. Poznáme sa, skypujem s ním, vždy sa ho pýtam na nejaké nové veci a budem robiť aj videá, nielen ja, ale aj môj spoluhráč. Takže mňa veľmi zaujíma počítať, dúfam, že vás budem baviť, dávajte mi veľa lajkov, ale nedávajte mi dislajky, dávajte mi veľa prehratí a odoberajte si moje videá. Takže What's up?